profesionál. Aha, Miláčik. Miláčik, si v podcaste pre Patreonov. Ahoj. Aha, prepáč. Je to dôležité? Nie. Tak povedz, že ich ľúbiš. Ľúbim vás. Ahoj. Čau. A práve sme splnili jeden z najväčších snov všetkých patronov. Shit, toto... Neviete vy ma korigovať, keď ja robím veci? My to sme slúbili až za 4000 patronov, či za koľko. Shit.